Tým, že sa Zuzke choroba vrátila, tak ako keby už nič nemala v rukách, pretože všetky tromfy a všetko, čo chcela urobiť preto, aby sa vyliečila, urobila, napriek tomu sa ochorenie vrátilo. Čiže jej nezostávalo nič iné, ako prijať to, že tú chorobu nemôže zvládnuť ona len tým, že sa rozhodne a bude všetko robiť dokonale, ale že je tam aj určitá miera neistoty a určitá miera strachov a toho, čo ona ovplyvniť nemôže, a že jej úloha podľa mňa bola naozaj prijať to ako fakt a nejako tak sa možno aj trochu odovzdať a nekontrolovať všetko. Hej? Že nie je ona tá, ktorá to všetko môže zvládnuť a ovplyvniť, a dokázať prijať práve tú neistotu z toho, že ja to nemôžem zmeniť, jediné, čo môžem urobiť, je, že môžem veriť tomu a mať nejakú nádej, že to proste vyjde. Hej? Čiže myslím si, že tam bol taký silný moment, kedy prišla pokora, kedy si Zuzka uvedomila, že proste nemôžeme úplne všetko v tom našom živote určovať a ovplyvniť, že sú veci, ktoré naozaj idú mimo naše rozhodnutie a mimo našu snahu. A toto si myslím, že potom veľmi ovplyvnilo aj to jej ďalšie smerovanie a to, ako veci vnímala. Dnes, keď sa s ňou rozprávam o tom, že ako je to s jej strachom z toho, že by sa choroba mohla vrátiť, tak povie, že ten strach tam stále je. On sa proste niekedy objaví. Nie, že by tam bol stále ako permanentne prítomný, ale že v tom jej živote má nejaké miesto alebo nejaké chvíle, kedy sa objaví. Nakoniec má 2 malé deti, čiže je to úplne prirodzené. Asi každú matku nápadne, že čo keď. Hej? Ale ten rozdiel medzi tým, ako to bolo predtým a ako to bolo teraz, je, že ten strach prijala. Že proti nemu nebojuje, ale že ho prijala ako niečo, čo je súčasťou jej života a naučila sa s tým žiť.